Vo štvrtok sme si pripomenuli výročie narodenia speváckej legendy Karola Duchoňa. Na speváka nezabudlo ani jeho rodné mesto Galanta. Dom Matice Slovenskej a Mestské kultúrne stredisko všetkých fanúšikov pozývajú na festivalový večer venovaný jeho pamiatke. Kantilena 2016 sa uskutoční v piatok o 18. hodine v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska v Galante.